Senior karty pre Michalovčanov ostávajú v platnosti. O nové karty žiadajú písomne len tí seniori nad 65 rokov, ktorí ju ešte nemajú. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického spúšťa aspoň časť svojich služieb verejnosti. Žiadanú publikáciu si musíte najprv objednať cez počítač. V Michalovciach pribudli ďalšie mobilné odberové miesta na testovanie ochorenia COVID-19. Povieme vám, kde sú. Od roku 2008 môžu Michalovčania nad 65 rokov využívať senior karty. O kartu môžete žiadať celoročne, najskôr v deň dovršenia uvedeného veku. Je bezplatná a časovo neobmedzená. Senior karta oprávňuje držiteľa využívať rôzne zľavy, ktoré poskytuje mesto Michalovce, ním zriadené alebo aj iné organizácie na základe dohody s mestom. Mesto Michalovce eviduje 6202 seniorov, ktorí dovršili vek 65 rokov. V roku 2020 bolo vydaných 123 senior kariet. Kartu vydáva odbor sociálnych vecí Mestského úradu Michalovce. Vzhľadom na aktuálny stav nie je možný vstup verejnosti do budovy, preto si občania môžu podať žiadosť o vydanie senior karty prostredníctvom mestskej webovej stránky michalovce.sk v sekcii Vybaviť. Čiže stiahne si žiadosť, vytlačí, vypíše a následne ju pošle poštou na adresu mestského úradu. Alebo keď nechce posielať poštou, môže ju odniesť osobne na podateľňu. V hlavnej budove mestského úradu je príslušník mestskej polície, ktorý od klienta žiadosť prevezme a dá ju na podateľňu. Žiadosť na podateľňu mestského úradu môže priniesť aj rodinný príslušník. Následne vydaná kartička s neobmedzenou platnosťou bude zaslaná klientovi poštou. Po zlepšení pandemickej situácie si ju seniori budú môcť prevziať aj osobne na odbore sociálnych vecí mestského úradu so sídlom na námestí Slobody. Ak si kartu klient osobne neprevezme v lehote do 30 dní od vydania, tak môj úrad pošle na adresu trvalého bydliska. Senior karty za normálnych okolností poskytujú celú plejádu výhod, z ktorých aktuálne, teda počas pandémie, môže dôchodca využiť iba zvýhodnené 1-eurové zápisné v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického. Ostatné zľavy sa týkajú prevažne kultúrnych či športových podujatí, ktoré sú, žiaľ, momentálne pre verejnosť zrušené. Od 1. februára je opäť otvorená Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického. Z dôvodu epidemiologickej situácie a na základe pokynov Úradu verejného zdravotníctva a zriaďovateľa Košického samosprávneho kraja knižnica služby poskytuje, aj keď v obmedzenom režime. Už prvý deň využili otvorenie knižnice desiatky čitateľov. Odhadom prvý deň sa do knižnice vrátilo cirka 600 a 700 kníh. Ťažko povedať, čo sa týka vypožičiek, lebo na vypožičkách momentálne pracujeme. To budeme vidieť, koľko kníh sa vypožičalo na konci prvého týždňa. Výlučne pre seniorov je knižnica otvorená v dopoludnejších hodinách od 9. do 11. Čitateľom do 65 rokov sú zamestnanci k dispozícii medzi 13. a 15. hodinou. Verejnosť znovu otvorenie knižnice veľmi uvítala. Prichádzajú nám rešerše. Mnoho študentov sedí doma, píšu bakalárky, diplomovky, nemajú literatúru, takže oni veľmi uvítali otvorenie knižnic. Do priestorov na prízemí môžu naraz vstúpiť iba dve osoby. Každý musí dodržiavať hygienické opatrenia. Nevyhnutnosťou je negatívny test na COVID. Čitatelia však nemôžu vstupovať ďalej do interiéru medzi regály. Knihy sa požičiavajú a vracajú na prízemí v centrálnej evidencii. Čitatelia si knihy z fondu knižnice môžu vyhľadať cez online katalóg, ktorý je na stránke knižnice. Čo sa týka požičiavania kníh, knihy si treba objednať vopred. A to buď formou mailu, formou SMS-ky, alebo telefonicky si knihy je možné zarezervovať. No a naše knihovničky, pokiaľ nachystajú knihy, dajú čitateľom vedieť. Všetky knihy, ktoré k nám prídu, musia ešte ísť do karantény. A až zhruba po 3 dňoch sa tieto knihy môžu vrátiť naspäť do fondu, aby sa aj tieto knihy ošetrili a dezinfikovali.
Generovanie upomienok je pozastavené do 25. februára. Už vypožičané knihy je treba vrátiť do 28. februára. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického udržiava kontakt s detskými čitateľmi, ale aj stredoškolákmi prevažne v online priestore cez webovú stránku. Formou rozličných vedomostných kvízov, súťaží, dramatizované čítania robíme pre menšie detičky. Všetko, čo je možné, výstavy. Okrem toho, že ich vystavujeme v tradičných priestoroch dole na internete, všetky tieto výstavy natáčame a presúvame do online priestoru. Podujatia nájdete na www.zkgz.sk, facebookovej stránke, Instagrame a YouTube. Podľa vývoja situácie môže dôjsť k zmenám poskytovania knižničných služieb, o čom sa čitatelia dozvedia práve z týchto uvedených sociálnych sietí. Býva tradíciou pozrieť sa začiatkom roka na čísla roku uplynulého. Ako je to teda s tými Michalovskými? K 1. januáru 2021 bolo v meste evidovaných niečo cez 36 tisíc obyvateľov, z toho zhruba 19 tisíc žien a 17 tisíc mužov. V uplynulom roku sa v meste narodilo 1057 detí, z toho 282 Michalovčanov. Viac bolo chlapcov než dievčat. Rodičia svojim synom najčastejšie dávali meno Jakub, Martin, Tomáš, Lukáš, Dominik, Kristián, Max či Maximilián. Najčastejšie dievčenské mená boli Sofia, Hanna, Emma, Emma, Dorota, Šarlota, Mia a Michaela. Na matrike zaznamenali aj nezvyčajné mená. Chlapčenské Selim, Zomborn, Jason, Rodrigo, Christopher a dievčenské Madison, Katalia, Nelzy, Elif, Shayna, Ashley a Loren. V poslednom čase zaznamenávame aj návrat tradičných mien ako Ján, Juraj, Jozef, Helena, Ružena, Anna a Mária. V Michalovciach sa zosobášilo 194 párov. Z nich cirkevných sobášov bolo 104 a civilných 90. V dvoch prípadoch sa sobášili maloletí snúbenci a 11 sobášov bolo uzatvorených s cudzím štátnym príslušníkom. K rozvodu pristúpilo 64 manželstiev. Celkový počet úmrtí bol 795, z toho 366 Michalovčanov. Zomrelo viac žien než mužov. V nemocnici Svet zdravia Michalovce sa počas minulého roku uskutočnilo vyše 1000 pôrodov. Oproti predchádzajúcemu roku to bolo viac o 13 pôrodov. Najviac novorodencov prišlo na svet v septembri. Viac bolo chlapcov než dievčat. 8 mamičiek si domov z pôrodnice odnieslo dvojičky. Zdravotníci pomohli na svet aj 4 rodičkám, ktoré mali ochorenie na COVID-19. Novorodenci sa narodili zdraví. Prvé novoročné bábetko sa v Michalovskej nemocnici narodilo už 1. januára o 13. hodine. Na prvého Michalovčana, Janka, sa však čakalo až do 4. januára. Milí darcovia krvi, obraciam sa na vás v tejto neľahkej situácii, ktorej čelíme všetci. Aj v tejto situácii naše zdravotnícke zariadenia potrebujú vašu krv. Práve vaša krv môže pomôcť niekomu zachrániť život. Je nevyhnutne potrebná pri operáciách, u pacientov, pri chemoterapii a pri ich ďalšej liečbe. Prosím, buďte takí láskaví, tí, ktorí môžete, tak ako doteraz ste pomáhali zachráňovať životy, pomôžte aj naďalej. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Na území mesta Michalovce je k 4. februáru otvorených 7 mobilných odberových miest, kde na COVID-19 bezplatne testujú antigénovým testom. Počet sa od začiatku februára zvýšil o 2. Kto sa chce vyhnúť čakaniu, na 3 miestach je možnosť objednať sa na testovanie vopred. Objednať sa dá na Staničnej ulici v areáli dopravnej zdravotnej služby MK Trans, v priestoroch objektu bývalého hotela Jalta na námestí Osloboditeľov a v areáli nemocnice na Špitalskej ulici.
Dve nové mobilné odberové miesta zriadili na Duklianskej ulici pri vakcinačnom centre a na Partizánskej ulici. Testujú aj vo vojenskom útvare na Duklianskej ulici a v niektorých pracovných dňoch aj v regionálnom úrade verejného zdravotníctva na ulici Sama Chalupku. Tabuľkový prehľad mobilných odberových miest v Michalovciach a časy, v ktorých odbery realizujú, nájdete na našej facebookovej stránke, v našom infotexte aj na stránke mesta. Milada Jakubecová, odborná pracovníčka Hvezdárne v Michalovciach, sa už niekoľko rokov venuje tvorbe amatérskych astronomických náučných filmov. Scenáre si pripravuje sama. Inšpiráciu čerpá aj zo starších učebníc fyziky. Prvý film Milada nahrala spolu s členmi astronomického krúžku. S filmom s názvom Svetelné znečistenie sa zúčastnili na festivale Astrofilm v Piešťanoch. Aj keď film mal technické rezervy, porota mu udelila cenu za obsah a myšlienku. Ďalšie filmy boli o Zemi, súhvezdiach či kozmonautoch. A zda najbláznivejším bol dokument o vesmíre v nárečí s názvom Šalený vesmír. Videá sa samozrejme vždy týkajú astronómie. Prvé bolo o svetelnom znečistení a mimozemšťanovi, ktorý havaroval na Zemi a pre osvetlenú oblohu sa nevedel vrátiť domov. Robili sme to každý rok, aj minulý, ale festival sa musel zrušiť, takže film máme v zásobe o rok. Za filmy sme získali niekoľko cien, čo nás len motivovalo. Jednu z cien nám odovzdával aj náš kozmonaut Ivan Bela, a to zhodou okolností práve za Šalený vesmír. V čase lockdownu Milada Jakubecová vytvára filmy na webovú stránku Hvezdárne. Videá o fyzike a prírodných vedách všeobecne pomáhajú deťom aj pri pochopení školského učiva. Filmy sú určené tak deťom, ako aj dospelým. Musím sa aj poďakovať kolegom, pretože mi vždy skontrolujú scenár, aby tam neboli chyby. Ako teraz v poslednom videu o pohyboch oblohy si dal záležať kolega Parnahaj. Pri fyzike zase robil kontrolu kolega Komárek a pri videobásničke zase kolegyňa Gladišová celé dva dni hľadala obrázky k nej vhodné, a to také, aby neporušili autorské práva. Filmy sú na webovej stránke hvezdaren.my.sk v sekcii Astronómia na diaľku a videopokusy z fyziky. Všetko je to pod činnosťou a online aktivitami. Alebo nás nájdete na YouTube, ak hľadáte Hvezdáreň Michalovce. Je tam napríklad aj krátka videoprehliadka budovy Hvezdárne. Ak ešte u nás niekto nebol, tak sa k nám aspoň takto pozrie. Musím však povedať, že tých online aktivít je tam viac. Nájdete si hádanky, kvízy, pracovné listy pre deti, ale aj vystrihovačky pre starších. Jeden z filmov Milady Jakubecovej s názvom Pohyby oblohy si môžete ešte dnes pozrieť po novinách Mistral. Rok 2021 je nielen rokom 777. výročia prvej písomnej zmienky o meste Michalovce, ale aj rokom, keď si oslavujeme 100. výročie príchodu stabilnej vojenskej posádky do mesta Michalovce. Bol presne január 1921, keď na Michalovskej železničnej stanici z vagónov vyskakali vojaci pešieho pluku číslo 20, ktorý bol premiestnený do Michaloviec. Od tohto roku sídlil pluk do Michalovce až do roku 1939. Zvyklo sa tomuto pluku hovoriť, že je to Michalovský pluk, a mestu Michalovce sa hovorilo, že to je matka dvaciatníkov. 20. peší pluk je spojený so silnými príhodami a silnými udalosťami. Vďaka tomuto pluku Michalovce zaznamenajú šestranný rozvoj. Postavili sa kasárne či na Hrádku alebo pri Sobranieckom moste, postavili sa vojenské bytovky a mesto aj dostalo väčší ekonomický a kultúrny rozvoj. S plukom sa spája aj veľa príbehov. Či už by sme spomenuli príbeh nešťastnej lásky vojaka pluku, ktorý so svojou Michalou spáchal samovraždu nedaleko Michalovskej železničnej stanice, alebo príbeh najväčšieho zradcu českého národa Emanuela Moravca, ktorý v našich michalovských kasárňach pôsobil ako zástupca veliteľa pluku v rokoch 1929 až 1931. Na záver chcem povedať, že vďaka vojakom a vojenskej posádke Michalovce zaznamenali rozvoj, o ktorom sa im v 19. storočí nemohlo ani len snívať.
Tretie tohtoročné vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 5. februára. Dozviete sa v ňom, ako boli rozdelené dotačné financie z rozpočtu mesta, aj to, ako o ne môžete požiadať tento rok. O svojich novinkách informuje Michalovská nemocnica. Na jednom mieste máte zoznam miest, kde vás otestujú na COVID-19 počas týždňa aj cez víkend. O tvorbe maliarky Zemplína Ľudmile Lakomej-Krauzovej sa dočítate na 4. strane. Dozviete sa, kto bola Gita Fatranová a ako môžete využiť služby Zemplínskej knižnice Gorazda Zvonického. Mesto ponúka do nájmu voľný byt na ulici Obrancov mieru. O inováciách pre fanúšikov michalovského futbalu sa dozviete na športovej strane. Noviny Michalovčan môžete čítať aj prostredníctvom mestskej webovej stránky www.michalovce.sk.